Zakrátko bude tomu už 65 rokov, ako sa začala písať história žarnovického hudobného školstva. Na začiatku, v roku 1955, to bol hudobný kurz v hre na klavír a akordeón. Od roku 1990 je to základná umelecká škola. V súčasnosti je rozpočtovou organizáciou mesta Žarnovica správnou subjektivitou. Riaditeľom školy je Patrik Gondko a škola pôsobí už takmer 5 rokov v zrekonštruovaných priestoroch v kultúrnom dome v Žarnovici. Náš dnešný filmový príspevok je z konca školského roka 2008-2009, konkrétne z tradičného absolventského koncertu. Thank you.
školskom roku 2008-2009 navštevovalo základnú umeleckú školu v Žarnovici 295 žiakov. Vzdelávali sa v hudobnom, výtvarnom, tanečnom a v znovu otvorenom literárno-dramatickom odbore. V hudobnom odbore sa vyučovala hra na akordeón, klavír, keyboard, klasickú, elektrickú, akustickú a basovú gitaru, na bicie, zobcovú a priečnú flautu, klarinet a ďalšie dychové nástroje. Popri vyučovacom procese sa učitelia a žiaci školy zapájali do kultúrnych a ďalších spoločenských udalostí. Magistra Katarína Bobišová bola ocenená výročnou cenou mesta Žarnovica za rok 2008. Škola usporiadala okrem interných akcií aj samostatné verejné podujatia od koncertu učiteľov cez vianočné koncerty po jarný koncert. 4. júna 2009 sa v kinosále Kultúrneho domu konal koncert a vernisáž výtvarných diel absolventov základnej umeleckej školy a bola to bodka za ich štúdium. Od Patrika Gontku, vtedy povereného riadením školy, si vysvedčenia prevzalo 20 absolventov 1. stupňa a 4 absolventi 2. stupňa. Pozmadnú môj kvet.
vám vyznamenal. Martina Čierna, Kostola s vyznamenom. Klaudia Budová, Kostola s vyznamenom. Zatkali sa mnou, ale aj zaštiaľ.